Priberanie v oblasti brucha je asi najčastejšia vec, s ktorou sa ženy trápia a je to v dôsledku viacerých faktorov. Je to jednak zmena kompozície tela, to znamená zvyšuje sa celkový tuk, znižuje sa svalová hmota, tuk z oblasti bokov a stehien už sa začína viac ukladať práve do tej brušnej oblasti v dôsledku poklesu estrogénu, ale môžu tam byť aj faktory ako zvýšený stres, zvýšené vnímanie stresu, nespavosť, čo je tiež jedným z príznakov perimenopauzy, nevyvážená strava, v strave väčšinou chýbajú bielkoviny, vláknina, málo pohybu. Aj keď si myslíme, že máme toho pohybu dosť, tak nakoniec, keď sa pozrieme na ten náš týždeň a zistíme, že 5 dní v týždni v podstate od rána do večera presedíme, tak jedna prechádzka večer to ozaj nezachráni, že je to naozaj kombinácia viacerých faktorov. Veľmi dôležité sú tam aj pridružené ochorenia, keď majú napríklad ženy problém so štítnou žľazou, najmä zníženú funkciu štítnej žľazy, ktorú nemajú ale pod kontrolou, tak vtedy môžu robiť všetko ideálne a jednoducho ten metabolizmus nepustí. Takže v podstate nie je na to nejaká jedna priamočiara odpoveď, pretože tých faktorov je vždy niekoľko a treba si tú svoju vlastnú skladačku poskladať, pretože každá jedna má vplyv aj na to priberanie v oblasti pása a brucha. Dokonca existuje veľká dlhodobá štúdia SWAN, ktorá bola robená na ženách v perimenopauze a tá zistila, že najkritickejšie, čo sa týka priberania, sú 2 roky pred a 2 roky po menopauze, kedy môže dôjsť aj ku nárastu hmotnosti v dôsledku práve zmeny celého hormonálneho prostredia a toto by sa už potom malo zastabilizovať.